Na Bikini Fitness Campe v Činkarni Čabal sme mali 22 dievčat, jednou z nich bola aj Babicová, krstným menom. Simona. Simona pôsobí v Činkarni Čabal, dobre som pochopil? Áno, dobre si to pochopil. Prvá otázka je, odkiaľ si sa dozvedela o tomto kempe a prečo si sa rozhodla zúčastniť? Ja o tomto kempe viem už dlhšie, s tým aj keď som študovala v Košiciach a chcela som sa už vtedy zúčastniť, lenže mi to nevyšlo, potom to nevyšlo z kapacitných dôvodov, aj z toho, že som bola v príprave a teraz som sa rozhodla, keďže som vynechala jesennú sezónu, že by som sa veľmi rada chcela zúčastniť akože takejto edukačnej akcie a využiť to efektívne. Ja som veľmi rád, že si prišla, z toho dôvodu, že my tvrdíme, že Bikini Fitness Camp je určený nie len pre začínajúce bikini fitnessky, ale tie, ktoré už majú za sebou nejaký úspech. Ty ten úspech máš, pochvál sa. Áno, uspela som na Extrifite v jesennej sezóne v Michalovciach. Skončila som na prvom mieste a nakoniec aj ako absolútna víťazka Bikini Fitnessiek. Mám otázku, myslíš si, že tento Bikini Fitness Camp teba, jak absolútnu víťazku Extrifit Cupu, niekde ešte posunú? Určite áno, ja som vedela, že prečo sa sem chcem prihlásiť a že čo chcem zlepšiť a čo sa chcem nové dozvedieť. Skončila si vo finále, myslím na tej modelovej súťaži v rámci Bikini Fitness Campu. Bolo to sklamanie pre absolútnu víťazku, alebo v podstate bereš to tak, že tie kritériá, ktoré boli na tejto súťaži, sú v podstate iné ako na reálnej súťaži? Nie, ja som vôbec nebola sklamaná, skôr ja som bola rada, ani som nebrala, nechcela zvíťaziť, lebo je to ten kemp na to, aby sa to dievčatá naučili a ja som to dopriala Ivane, určite. Mám otázku, čo sa týka lektoriek. Lektorky boli na teba aké? Príjemné, nepríjemné? Na mňa pôsobili veľmi príjemne a profesionálne a podľa mňa mali veľmi objektívne názory aj z pohľadu toho, že chcú poradiť tým pretekárkam alebo budúcim pretekárkam alebo len tým, čo sa to chcú naučiť. Takže ja som bola veľmi spokojná. Keby si mala odporúčať kamarátkam, známym, ďalším bikini fitnesskám, potenciálnym, budúcim, mali by sa alebo nemali by sa zúčastniť tohto kempu? Určite by som to odporúčala z vlastnej skúsenosti, že áno, že je to dobré vyskúšať, stretnúť sa s ľuďmi, porozprávať sa, fakt sa pýtať na všetko, čo človeka zaujíma a tým pádom si aj osvojať tie vedomosti. Takže ja by som, kebyže sa nezúčastním teraz, tak sa zúčastním možno na budúce. Čo prekvapím ťa, budeš sa môcť zúčastniť aj druhýkrát, aj tretíkrát, aj štvrtýkrát. Z toho dôvodu, že sme sa dohodli s Marianom Čambalom a majiteľmi Činkarni Čambal na spolupráci. Ďalšie kempy sa budú konať práve tu. Prídeš? Uvidíme, ale Adam, hej. Tak Adam, dáme vyššiu cenu, aby sme na tebe viac zarobili. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. A ja ďakujem, majte sa.